to mám presne takto vypracované. My to robíme tak, že ja mám nahraté videá. Ja mám nahraté videá, kde tým ľuďom dám video vzdelávací program, kde sa im predstavím, poviem, čo som, čo robím a po akým spôsobom. A oni v podstate podľa tých videí potom fungujú. Lebo ja aj trénujem tých ľudí. Teraz mám na výber. Buď to budem stále dookola rozprávať, za každý, keď príde nový človek, alebo v podstate pozrie si video. Ďalší môj manuál pre ľudí je kniha. Robím si srandu, knihu som robil hlavne preto, aby ľudia dostali odo mňa všetky informácie, ktoré potrebujú o tom, čo ja chcem, aby vedeli, predtým ako začnem spolu robiť. Na to som napísal tú knihu. Po mne sa akože s prepačením nechce vysvetľovať 6 hodín alebo 12 hodín, že čo tí ľudia majú robiť. Hej, tu máš knihu, brácho, ak sa ti páči, ak sa ti páči, ako rozmýšľam, tak poďme spolu robiť, ak sa ti to nepáči, tak nerobí spolu, ako nemusíme. Len podstatné je v tom, že prečo by som to mal každému ja samozrejme vysvetľovať. Ako môžem, ale to je bolesť, nie? Koľko máte ľudí? 100 ľudí pred sebou? Preboha. Ako by som mal každému vysvetľovať, že čo idem, tak ja neviem. Ako ja, fakt, že by som to nahral.